si aj spomenul některé tě jména, na které jsme zabudli a které zohrávali v minulosti významnou úlohu. Dobře, aby nezostala dáma jako posledná, tak Lubica. Dobře, ale aby jsme nechali přihlášení ty, kteří nehovorili, pokud ještě možné, ale takže Lubica, roky podpredsednička Stuž, riaditeľka Greenpeace, ako ty to vidíš? No, mohla som byť posledná, lebo začína sa tak trošku melancholicko-kriticky, ale skončím v zásade asi pozitívne. Že ja to možno posudzujem trošku aj z také svojej osobnejšej perspektívy a dneska je už tá Stužka, ona, ktorá vlastne začínala z toho veľkého ponovembrového elánu a nadšenia a proste hyperaktívneho alebo hypermnožstva aktivít a tak ďalej, tak na Slovensku to postupne akože tak trošku sa utlmovalo a dnes je to už skôr taká akože komornejšia aj partia, aj komornejšia činnosť a teda sa týka v tej odbornej oblasti. Ja teda nie som odborníčka a vlastne k tomu ani nemám kompetencie sa vyjadrovať. Ja som teda iba obyčajná aktivistka v environmentálnych organizáciách. A zase na poli toho aktivizmu proste tie československé vzťahy predsa len mali ako asi trochu jednak neformálnejší a jednak ako odlišný charakter. Asi to tu nebudem hodnotiť, lebo predsa len je to trošku mimo témy. Takže v tom je tá melanchólia, že je to teraz, alebo mne sa to teda zdá, a možno je to aj trošku mojou osobnou ako situáciu, že je to také dosť neplnené. A v podstate, keďže ja sama si už pripadám častokrát v dnešnom svete ako stará vykopávka, tak mám pocit, že vlastne sme taká partia v podstate už trošku tak do zotrvačnosti veziaca nejak v minulosti. A naozaj, že už to ide takým svojim samospádom s odvačným všetko. Ale akože na druhej strane si myslím, že je to veľmi vzácne jednak práve to pamätníctvo. Aj vzhľadom na to, jak sa teda Československo rozpadlo a však vieme všetci, aké to bolo aj dramatické a aj teda ako si myslím, že dosť bolestivé po mnohých stránkach. A ja si myslím teda, že aj dosť poškodzujúce v podstate obidve naše krajiny. Ale na druhej strane samozrejme nám to aj niečo prinieslo a práve keď som vás tu počúvala, tak som si aj uvedomila, že to je úplne neuveriteľné, že aké veľké bohatstvo vlastne tá naša história spoločná ako nakumulovala a vlastne aj poskytuje terajším generáciám, pokiaľ by teda sa vedelo viac využívať a viac ako dostávať do tej súčasnosti. Takže ako pre mňa bol dnešný večer doslova zážitkom a myslím si, že veľkým prínosom a v podstate mi tak napadlo, že toto by, ako nechcem hovoriť, že by to mohla byť cesta, ale že toto by bolo strašne potrebné podľa mňa, že vlastne aj že aká veľká sféra, tak akože nedotknutá v podstate a také pole neorané doslova sa tu ako náskytá na naozaj veľmi dobrý, akože kvalitný a kompetentný odborný výskum a po rôznych stránkach samozrejme nielen taký úzko odborný, ale treba aj sociologický a podobne. Vlastne ako prebádať ako naozaj hlbkovo, aj komplexne a kvalitne ako našu spoločnú históriu v týchto rôznych sférach. A toto bola úplne úžasná ukážka dnes večer, že čo všetko teda tu máme a v podstate zatiaľ to leží ľadom. No. Takže keby sa to nejak podarilo, čo neviem, či Stužka má na to potenciál, alebo nemá, ale aspoň niečo také, akože iniciovať, alebo proste inšpirovať niekoho, tak to by bolo úžasné. No. Tak, dáme len to. Dobre, ďakujem.